Ľudia, ja som workoholik. Ja to o sebe viem a vždycky, keď to poviem, tak mám pocit, že to je sexy. Byť workoholik je proste sexy. Ja som workoholik, ja som sexy. Spravil som Instagramové reelsko, spravil som carousel post, spravil som thumbnail na YouTubeové video, spravil som stories pre medicín a všetko som to v podstate už akože vybavil, aby som mal pokoj a nemusel to riešiť zajtra. Natáčam daily vlogy na YouTube každý jeden deň, už 189 dní v kuse a v tomto vlogu budeš. Prvý typek, čo sleduje moje daily vlogy na pôvode, dneska v ňom budeš. Ja som sa vrátil naspäť do auta, lebo musím zostriať natočenú spoluprácu. Zajtra to vychádza, chcem, aby to bolo ready a hlavne si z tohto auta spraviť môj stan. Ľudia, ja ani neviem, koľko som tu zavretý, ale je 18:00. Však ja som tu zavretý aspoň 3 hodiny alebo koľko, ja tu striham toto video, ľudia. Ja som dneska jedol iba to, čo ste videli, že som jedol. 2 vajíčka, ktoré som nedojedol. Ja som dneska nejedol nič. Môj organizmus môže skolabovať. A preto už idem dať iba titulky tomuto videu, uložím to, pošlem to na ček a hotovo. 18:42. Mňau. Ja som tak vďačný, že si to môžem dovoliť. Že si môžem dovoliť tento 10-eurový, že si môžem dovoliť tento 15-eurový vývar. Mňam.